Od 17. decembra by si cestujúci v rýchlikoch a vlakoch mali pripraviť doklady ku COVID-19, teda či sú očkovaní, testovaní alebo prekonaní. Uznesenie vlády upresňuje vstup do vlakov kategórie R a kategórie IC. V týchto vlakoch bude od piatka platiť režim OTP. Cestujúci by mali dodržiavať všetky platné protipandemické opatrenia. Cestovali s prekrytými dýchacími cestami a aby boli vo vlakoch kategórie Intercity a v rýchlikoch pripravení preukázať sa platnými dokladmi o očkovaní proti ochoreniu COVID-19, prekonaní tejto choroby alebo negatívnym výsledkom testu na COVID-19. Aj keď v otázke kontroly panovali určité zmetky, nakoniec... Túto kontrolu bude vykonávať Policajný zbor Slovenskej republiky v spolupráci s našimi vlakvedúcimi. Železničná spoločnosť Slovensko prosí o ústretovosť a dobrú vôľu v komunikácii s vlakvedúcimi. Radovan Masár, Televízia Pohoda.